No kde ste? Vonku vás čakám, pohnite si. Sakra, však ja sa stále točím dookola. Ideme na zbrzku? Hneď som pri vás. Môžem ti nejako pomôcť? Hej, teleportuj ma z tohto zapadákova. Teleport nemám, ale môžem ťa navigovať. Tieto ulice ani navigácia nepozná. Hľadám Trnavskú. Pôjdeš rovno, pri kostole na druhej doprava a potom pri potravinách doľava. Fasa. Nemáš dačo? To bolo čo? Princezná sa zatúlala do džungle. Ale pekná bola. Tá motorka. Ideme?